Čus ľudia, to som ja Henry, som tu v Robloxu, momentálne som na počítači, ale toto je iba mobil, ktorý pozerá na počítač a dneska je momentálne niekoľko hodín pred polnocou a je 31.12., takže dneska je Silvester 31.12. a vybral som si špeciálne video, lebo u nás na dedine dneska ide byť ohňostroj a proste sa oslaví nový rok a chcel som takto ešte pred polnocou je 23.54, tak som chcel natočiť krátke video z nejakých hier a chcel by som vám do hry Rivals ukázať jeden kód na 10 biliónov vizitiek. Niektorí to máte, ale podľa mňa je to dosť pekný skin, takže ja vám ho idem ukázať. Roblox Rivals a no veľa času nemám, lebo sa pôjde ten ohňostroj dávať, takže nadlho tu nebudem, ale vezmem vás aj na ohňostroj, takže rýchlo si ukážeme ten kód, pôjdete na More do shopu, Codes a zadáte sem, čakajte, moment. Ten potržítko bilión potržítko visits potržítko OMG. Toto je kód na špeciálny skin, ktorý vám ukážem. Dúfam, že som to tam zadal dobre. Pokiaľ to náhodou nepôjde, tak mi napíšte, ja si to skúsim overiť, ale je to celkovo na YouTube a počkajte. Toto je skin na Assault Rifle 10 biliónov vizitiek. Klasický Assault Rifle, ale toto je ono. Takže toto je skin, ktorý som chcel ukázať a ešte vám pôjdem ukázať, čo na dnešnom silvestrovskom admin abuse som získal v štýle Brainrot. Chcem vám to ukázať a dúfam, že za 4 minúty v novom roku ľudia sa budú proste tak prajem šťastný nový rok, ale to ešte nie je všetko. Ja pôjdem ešte von, takže toto vám rýchlo chcem ukázať, lebo mám 4 minúty, tak musím si rýchlo pohnúť. Takže som dneska získal na abuse tohoto Ketupat Diamond, nová 26 mutácia, tako a skoro 300 miliónov. Ketupat. Kámo, je to veľmi rare tento Brainrot. Možno by som aj vytradil za nejakú bombu, ale akurát sa toto zavrie a ja už asi musím končiť, ale s vami to tu nejdem končiť, lebo ešte samozrejme, že ja to tu aktualizovať a vypnúť. Áno, toto. A teraz ideme tam. Tak počkajte, ja si dám dole sluchátka a všetko a hneď ideme. Počkajte ľudia. Dáme dole sluchátka. To je môj dom, si nevšimajte. Toto je môj setup taký. Mám tu neporiadok. Tak chvíľu počkajte. Ja tu dneska večer idem aj s mojou mamou tam a veľmi sa tešíme na nový rok. Dúfajme, že 2026 bude úspešný rok a počkajte. Dúfam, že to nebolo vidno. Ja to skúsim potom upraviť, ale počkajte.